Keď sa povie pohlavná choroba, každého hneď napadne narkoman, bezdomovec alebo ľahká žena. No nie je to celkom tak. Najrozšírenejšia pohlavná choroba v súčasnosti je AIDS. Rozšírila sa do celého sveta a prenikla do každej krajiny. Väčšina chorých sa nakazila pohlavným stykom, ale HIV sa prenáša telesnými tekutinami, krvou aj materským mliekom a preto nezabudnime na deti, ktoré sa nakazili od ich matky alebo sa z HIV už narodili. V Afrike je takto chorých tisíce detí. HIV môžete dostať aj transfúziou krvi. Našťastie je riziko stále menšie vďaka pokroku v medicíne a v technológii. Keďže sa HIV prenáša aj krvou, môžete ho dostať aj tetovaním. Stačí, aby sa nevymenila ihla po predchádzajúcom zákazníkovi, ktorý má AIDS. Nakazenému sa však nemusíte báť podať ruku, ani byť z rovnakej fľašky, či sa báť, keď si na vás kýchne. HIV tak toto tým nedostane. A ako títo ľudia vôbec zistia, že majú AIDS? Je to ťažké, pretože príznaky sa prejavujú až po týždňoch, niekedy až po mesiacoch. Keď sa však prejavia, sú podobné ako pri chrípke, že nakazeného bolí hlava, má teplotu, cíti sa slabý. Títo príznaky však nepatria medzi tie nebezpečné. Medzi tie patria určite krče ako pri epilepsii alebo to, že si nakazený necíti končatiny. Po chvíľke prejde choroba do pokojného štádia, vtedy môže nakazený žiť aj roky bez akýchkoľvek príznakov. No keďže si myslí, že len prekonal chrípku, netreba zabúdať na to, že chorobu naďalej nevedomky rozširuje. Vtedy sa nazýva nositeľom. A čo to vlastne AIDS je? AIDS, alebo v preklade z angličtiny syndrom oslabenej imunity, je posledné štádium ochorenia vírusom známym ako HIV a je na rozdiel od jeho prvých štádí neliečiteľný. Keďže AIDS zabíja ročne stovky tisíc ľudí, stal sa 1. december dňom, kedy môžete nosením červenej stužky vyjadriť boj proti tejto zákernej chorobe. V mojej triede som urobila prieskum a zistila som, že väčšina mojich rovesníkov vie, čo je to pohlavná choroba a ako sa má proti nej chrániť. Polovica spolužiakov si myslí, že pohlavnú chorobu môžu dostať len pohlavným stykom a moji rovesníci si nemyslia, že sa pohlavná choroba dá dostať pitím z rovnakého pohára či používaním rovnakého príboru. Opýtaní poznajú červenú stužku a aj vedia, prečo sa nosí a 90% mojich spolužiakov vie, že najrozšírenejšia pohlavná choroba na svete je AIDS. Teraz by som vám rada povedala jeden príbeh o prenose AIDS z Francúzska. V januári mala Florence 15 rokov a rovnako ako veľa tínedžerov mala pocit, že jej nikto nerozumie. Na internete sa zoznámila so Stevom. Bol milý, veľmi dobre si rozumeli a vedel úžasne hrať na gitaru. Jedného dňa sa zobudila so monotónnym pocitom. Ráno vstať, zobrať súrodencov do škôlky, ísť do školy a stále dookola. Zatúžila po zmene, dobrodružstve. Nahádzala si nejaké veci do školskej tašky, ale len toľko, aby pôsobila nenapadne. A išla do školy. Po ceste si stopla niekoho, kto jej uveril, že sa v Paríži učí za kaderníčku a nestihla ranný vlak. Keď však dorazila na miesto, ktoré jej dal Steve, bola prekvapená. Stal tam totiž starý dom s posprejovanými stenami a rozbitými oknami. Snažila sa však myslieť na svoju spriaznenú dušu Steva. Zaklopala na dvere a otvoril jej chlapec, ktorého dovtedy ešte nikdy nevidela. Keď však prehovoril, bolo jej jasné, že to musí byť on. Býval v malom špinavom byte ešte s ďalšími 2 chalanmi, ktorí ju v pohode prijali medzi seba. Po pár dňoch bývania s touto partiou sa Florence cítila ako dospelá. Po večeroch chodívali na diskotéky a náladu si vylepšovali, ako to Steve volal, šumienkami. Florence neskôr zistila, že to bolo LSD. Všetko sa jej zdalo byť super, až do dňa, kedy sa so Steveom pohádali. Vtedy prišla Mimi, priateľka Steveového kamaráta, a pichla jej niečo opäť v úvodzovkách na ukludnenie. Bol to heroín. Až dovtedy si Florence myslela, že LSD jej dokáže priniesť tie najlepšie pocity. S heroínom to bolo ešte oveľa lepšie, teda pokým v sebe mala dávku. Keď však z teba vyprchala, bol to ten najotrasnejší pocit na svete. Počula sa jej hlava, vracala, občas sa ani nedokázala postaviť na nohy. Preto si dávala jednu dávku za druhou, až raz v noci von vybehla na križovatku iba v spodnom prádle a mala pocit, že naháňa červené slnka. Keď sa prebrala v nemocnici so zlomenou nohou, už tam boli jej rodičia.
Keď ju videli s vypulenými očami, bledú a vychudnutú, hneď vedeli, čo robila celý mesiac. Mama plakala a otec bol rozčúlený. Hľadala ju dokonca aj polícia, ale aj tak ju nemali kde nájsť. Florence a jej kamaráti trávili väčšinu času v špinavej garzonke. A odkiaľ mala peniaze na toľko heroínu, to sa dozvedela až neskôr. V opojení drogy a po nanútení Steveom sa predávala za peniaze. Myslíte si, že sa Florence proste zahojila noha, prežila si pár abstiakov a skončilo to happy endom? Nebolo to celkom tak. Noha sa jej síce zahojila, aj abstiaky si prežila. Vraj to bolo ťažké, ale zvládla to. Neskôr si dokončila gymnázium a začala študovať na Sorbonne. A predsa to vyzerá ako happy end, ale na niečo som zabudla. Pred rokom Florence zomrela na AIDS. Ďakujem za pozornosť.